Čaute, čaute, to George a pokračujeme a vítajte ešte však pri ďalšom Outlast 2. Minule sme skončili tuto v tomto príbytku krásnom, jak mám Miklo s tou rukou, čo si ju tam dal ti mano ceknúť. A nevedel som nájsť normálne, že východisko, tak reku, že skúsim to nájsť v budúcnosti. A inak ste mi aj poradili, že ak priblížim k tomu kameru... Somebody there will know where they've taken Lynn. No, volačo, hej, také. Že on k tomu bude mať nejaký komentár, tento typek, len nie vždy sa mi to chce, takže sem tam si to môžeme dať. Aha, jaká babika. To je nejaká japonská babika toto. Nechce sa mi hrať. Musíme sa dostať do kaplonky, braj. Tak ideme do kaplonky, nájsť cestu, tu je jaká tma, ty vole. Však zapáľ si tu. Normálne nič nevidím. No, tu je mŕtvo trošku. Nejaký kľúčik tu nebude. Zase tu ladíte tie husle. Už minule som vám povedal, že môžete ladiť, ale je trošku tichšie. A tu je to rádio, áno, pamätáme. A tu volá, čo musí byť. Ha! Ha, ešte mi aj pomáha hra, že nejaké objekty môžu byť pušnuté. Takže toto... Ha, jasné, skriňa. Skriňu si pušneme. To mi minule nenapadlo, no ja som to už nečítal. Nevadí. A vylezieme von oknom, predpokladám. No, paradička. Ja, to sú dvere, tak... Ha, nič. Aha, aha, aha. Tyto ma dúfam, že nechajú na pokoji, lebo toto je to mestečko, čo som videl minule z diaľky. A prial som si, aby ma tu títo občania akože nechali na pokoj. Takže uvidíme, snaď budú priateľskí. To je aká osada, kde mám ísť? Rovno, doľava, doprava. Určite bude fungovať. No, no, aj som si myslel, lebo však... To býva väčšinou v hrách, že vlade idem, krásne cestička, ale musíš ísť inakáde, ale musíš voláčo zapojiť. Tu voláčo hučí. Čo je tu, zabíjačka? Toto kto je? To ty to, hej, ty čo je? Čo tam šachuješ s tým nožom? Choď tam na zabíjačku, vlade, som počul výkriky. Ja idem sem do domčeku. Snad tu bude baterôčka. Dúfam, že henta nepoje za mnou, lebo ak áno, tak jej odstrihnem hnáty asi. Normálne sa bojím, že poje za mnou. Ukáž, tu máme čo? Môžem sa skovať pod posteľ, nepotrebujem. Nepotrebujem sa aj nikde skovávať. Tu máme podzemie. Fíha, fíha. Ty čo tu vzdycháš? Ty čo si? Je mi nejaký čieňak, mám Miklo, chlapeš, ak ako dávaj bacha trošku ohľadu plnosti ku mne. Nemáme tu žiadne baterky, akože sklamanie. Normálne strata času tento dom. No, henta je kde? Aha, tu je tá krava. Idem za ňou, že dúfam, že ma nechá. Čo ty krava, necháš ma? Ha! Špina! To som nečakal toto. Kde mám ísť? What? Dobre, takže tam nejdem. Moje prianie sa nevyplnilo. Zdravím do videjka, dúfam, že bude veľa jumpscarov. Práve jeden bol. Aj dva. Čiže do tohto domu ísť nemôžem. Tam určite nejdem. A tuto tá babička je kurník. Ja ju musím nejako akože obísť. Ja u norme aj počítač si to odnesol. Hej, chlape, dúfam, že aspoň ty si priateľský. Čo je? Nechaj ma. Choď preč. Ja ťa obídem. Ja si idem po svojom a ty si choď po svojom. Dobre? Dohoda, chlape. Ďakujem, aspoň s ním sa dá dohodnúť, no. Ale nemôžem sa ho dotknúť, lebo vidím, že je taký nervózny trošku. Neviem, no asi nedostal večeru od manželky, nevadí, aj to sa stáva. Tu máme čo? Tu sa len skovať prídem. Žiadne také, idem normálne tuto do príbytku. Večera, ukáž, čo máte na večeru. Na, zase kosti, na čo som ja pes? O, tu je nejaká polievočka. Držková alebo ostrokyslá, mňam, dal by som si. Predpokladám, že tadiaľ to ideme. Dalo sa aj toto otvoriť? Dálo, dobre, nevadí. Tu upalujú dákoho. Fuj. Strašne mi toto, viete, čo pripomína. Čo, jaké der? No však, ja som len študoval, že či je to muž alebo žena, no však nemusíš ma hneď trestať za to. No, som si všimol, že to je muž. Čau, môžem ťa zamknúť? Nemôžem ťa zamknúť. Aj. Ja neviem, kadiaľ idem. Čau, chlape, nechaj ma. No zatiaľ sa ma ani raz nedotkol, takže to je nejaký somárik. Dobre, idem taďalto. Tuto von ideme, dobre, zatvoríme dvíra za sebou. A, už ma nenaháňa, dobre vedieť. Počkaj, ale ja som tu uväznený teraz, ja nemám kadiaľ ísť teraz. Oh shit, Power Generation Station, tam musím ísť. Jasná vec, dole, skoč do... Debil, čo robíš, dole chcem ísť. Skoč, hop, jaj takto, aha. Som sa chcel opýtať, že čo vám pripomína hento upálenie? Mne to pripomína film Hory majú oči.
tam bola taká nechutná scéna, no fuj. Ja nemôžem normálne zliesť. A tu je ten typek blbý, aha. Dúfam, že sem nedojde. Prečo? Yes! Konečne som mohol padnúť. Neviem, prečo to predtým nešlo. A idem sem. Tu je Power Generation. Či Generator. Generation. Že nejaká generácia by tu bola nová. Babička sa tu žehná. Yeah. Krava! Však sa modli ďalej, ja som len išiel okolo. Jaj, pozri, pán Žuku, máš dotrhanú, ide nea preč. Kúrnik šopa, to som nechcel, ona sa ma dotkla, ona ma chcela znásilniť, hej? Dobro ľudia, videli ste to aj vy? No, som rád, baterka už tu nie je. Mám ja akože veľa, ale no, nejaká do zásoby by sa zišla. Ďalší papír. Nič zaujímavé, pokračujeme ďalej. Čo toto máme? Benzín. Ten je na dve veci, ale otvor si toto. A tu máme generator. Ideme na to. Tak, rozsvietime dedinu, bude nás aspoň pekne vidieť. Nice. Dobre, a teraz sem všetci prídu asi. Ďabla! Nie, nechaj ma! Kurňa! Kto to tu bol? Kto to... Aha. To kto je? Nejaký asasín. Zabudnutý asasín. To čo tu bolo? Hide? Nebudem sa skovať. Čo som? Soplavé decko? Ja takto skočím. Aha. Čo chceš? Nebudem s tebou variť. Ja ťa len obídem, dobre? Nechaj ma. Rýchlo. Do prčic, ona ma tu vymkla. A ona ma chce znásilniť. Idem ja preč. A tu máme vonkajšok. Nice. Rýchlo dobída baterku. Kurník. On ide sem. On ide. Nejde. Fuh. Už mám myklo. Môžem vyskočiť? Hop! Ah. Tak nič. Všetci tak, kde idú. A ja musím ísť opäť naspäť, ak som prišiel. Počkej, toto nie je. Takto. Počkej, je tam niekto? To je tá vička. To je tá krava. Nie. Nekrič. Doriči. To je tá krava. Ukáž, možno sa otočiť. To sa nedá otáčať. Rýchlo. Bež. Tu je ten elevator. Bež, kamo. Ha! Rýchlo. Choď preč. Oh, nice. Dobre. Ty kokos. To bolo len tak. Fuch. Dobre, pokračujeme. Rech, áno, nahrávaj. Nahrávaj si to, áno. Však nahrávaj, ty muž. Hej, krajinku, pekne. Hej, ale však čo mám nahrávať? Dobre, pozrieme sa na záznam, ako to komentuješ. Temple Gate. By Sullivan Noth. Modern Ezekiel. Oh. Their knives sharp for the enemy. Oh. Dobre, veľa sme sa dozvedeli. Dobre, čo to tu máme? Pozrieme sa aj bez kamery trošku, no, aby sme videli. No dobre, ideme tadiaľ to teda. Fuj, čo je tu? To je nejaká hospoda toto. Už je po záverečné a pozrite, no, ožratí sú tam. Všetko zariglované. Kto to tu zase rozpráva? Tu sa spieva, tu je nejaký spevokol. Jessica, čo? Čo chceš, kámo? Počkaj, to sa nespieva to, ona si tu rozpráva. Tu je v studni. To čo je? Fuj, jaký jazyk. Podľa mňa som v škole, že? Jak som zázen dostal? To podľa mňa snívam, toto som v škole. Pozrite sa, idem šachtou normálne, toto je školácka šachta. To nemôžem byť v tej dedine. Už mám vidiny. A prepadnem sa do triedy určite. Kurňa, rýchlo za zvukom. Rýchlo, poď chlape. Čo som hovoril? To proste musí byť vidina toto. Konečne som v škole. Bohužiaľ som opäť v škole. Som sa opravil, dobre. Nájdeme Slovensko. Vidím Slovensko. Do toho som nesiel pozdraviť, ale tuto zdravím a držím palce. Ďakujem pekne. Taďal to mám ísť. Jasná vec, že taďal to. Kde si? Kde som? V akej som triede? 126B. Koľko to čo je za školu? Keď tu je 126. ročník B. To by som nechcel chodiť 126 rokov do školy. Vy si to viete predstaviť? No ja teda nie. Katolícka škola. Bojíš sa? Tak si prni. To pomôže uľaviť, som počul. Na jedaleň zavretá. Či. Aha. Sneží krásne, snežík sa nám chumelí. Zima je zimička. Bolia ruky rozbieli. Otvorí sa skrinočka.
To je zase tá fotka. Zase mám vybitú baterku, ale tu vidím hneď ďalšiu, tak si ju zoberiem, of course. Ďakujem za ňu. A máme slepú uličku. Tak kadeľ mám ísť teraz? Senok? Volá čo nájsť? Čo to je? Jeee, nejaká skrinečka. Jeee. To je zľatučke. Pri tomto by som zaspal pekne. To čo tu máš, aha? Pán Turnus, či ak sa volal ten z Narnie. Opováži ma niečo teraz naplašiť. Dobre, tam nie je nič. A doľava? Dobre, nič tu nie je. Chvála Bohu. Sa nemôžem ísť. Nesmej sa! Som povedal ticho. Kadeľ mám ísť? Kadeľ mám ísť, ľudia? V skrinke už nič nie je. Tak ja idem naspäť, ale tam volá čo bude. Tam volá čo... Sen môžem ísť? James, sakra. Opovážte ma naplašiť. Opovážte. Idem naspäť do triedy, že by? Tu volá čo a na druhú stranu idem, či? Tak kde mám ísť? Aké turbulencie mám. Vibruje to so mnou. Kde ja mám ísť? Tuto sa nedá ísť, toto je zariglované. Čo je? Nekrič tu po mne. Jessica. Otvorená trieda. Ideme, ideme, ideme do nej. Rýchlo tam volá čo bolo. Preč, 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 počítače staré. Takéto sa najamal volá kedy. Takýto monitor. Nekrič. Čo toto je, telka? Čo som v savku? Oh, kaďke. Čas. Oh. Oh, to je aké morbidné toto. Fuj. Čože? Sa mi to nenahralo? Čo to mám za kameru? Tak ideme, pokračujeme teda. Fuj, to je ten jazyk zas. Zobereš aj mňa? A jak chcem ísť na výlet? Oh. Disciplína, knowledge. Dobre, za mnou nie je nikto, tak pokračujem. Nepokračujem. Pokračujem, Senok. Yes! Čo to je? Tu vládno je! Ja som videl tieň. Čo chceš? To ten smrad, čo ma vtedy tam zabil asi. Čo si, kdo si? Už som náspäť v dedine, čo? Ty kokso, nehovor mi, že teraz mám zdrhať. To mi nehovor. Nie. Nie. Kde mám ísť, kde mám ísť, kde mám ísť? Senok, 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 tu je tá krčma. Rýchlo to preskúť, rýchlo. Dobre, vtáďal to. Kam teraz? Remember that you can lock. Aha, ďakujem, ďakujem za remembrovník. Ty debil, zamkni to! Ďavla! Ahoj, George, ak natáčaš, pozdravím do videa. Ahoj! A ja pokračujem, som sa musel vydýchať. Dobre. Opováž to otvoriť, chlape. Opováž to. Kde mám ísť? On to otvorí. On to otvorí. Kde mám ísť? Zober nôž. Krava, či čo si, debil. Nie! Dobre, poď sem, bla. Jaj, Senok, dole mám ísť. Opováž sa, Nis. Nevieš ísť dole. To ťa neučili. Nie, chlape. Fuj. Choď, chlape. To je aké hnusné. Choď, opováži za mnou. On ide za mnou, že? Kde ideš, ty debil? Aha, Daniel, to dobre. Choď. Nie. Choď, chlape, pohni. Nejak sa plazí za mnou. To je aké nechutné. Hýbaj. Dopredu len. Bež. Do studne. Doskoč, debil, kde mám ísť? Ľudia, neviem, kde mám ísť. Tu je 1 500 000 ľudí. Halo. Nechaj ma. Hajzle, nechajte ma. Fuj. To mám zase stáť, ale to si robí srandu. Dobre, a kadiaľ teraz? Tuto vidím nejaké svetielko, tak idem sem. Dobre. Tu sú nejaké dvere. Aj, yes! A je to zariglované, paradička. Hehe, blebe, blabla, kiš, bebe, hehe. No, idem ja ďalej. Hej. Kde mám ísť? To si robíš srandu. Toto nie. Haló, nechaj ma. Kravling, však chcem kravlovať. Hajzle. No. Dobre. Tak ty prejdi, chlape, a ja prejdem rýchlo dopredu. Choď tam doprava. Choď. Tak, ja takto prejdem. Opatrne. A ja idem. Blabla, gege, meme, hehe. Rýchlo preč, rýchlo utekaj. Dobre, a rýchlo dole.
Fú, toto je aké hnusné. Nice. A kam tu? Pozorujem do videjka, čau. Čau. Toto čo? Hold to interact, to si robíš srandu, rýchlo to tlač. Jak keď by si rodil. Tlač, chlape, bež. Neby ma. Ja rodím. Ja chcem porodiť. Rýchlo. Aha, tu heal. Vyhluj sa. Rýchlo, nevidím. Zapal to. Dobre. Fú, už je pokoj trošku. To kto je toto? To je niekto zmrzačený. Nejaká ženská. Dobre, čo mi k tomu povieš, chlape? I guess this is where the magic happens. Tu sa deje mágia. Chairs for an audience to watch. O, stoličky pre divákov. A videl som ju spätne, či čo? I couldn't have... Nemohol som... Čo? No to bolo trošku divné, nevadí. Ty čo si zač? Fuj. Dobre, tam musím dať cenzúru, to je normálne nahá ženská, skoro nahá ženská. Vidno je tam cecok trošku, no fuj, ideme ďalej. To bude strihania, ľudia. Keď sa ja raz stadiaľ to dostanem, to bude strihania. Toto čo je? Čo toto, jakej štôlni som ja, fuj. To čo je tu dole? Jaké odpadlisko? No ty vogo. Tam dole určite nejdem ja. Tam sa nechcem napichnúť. Ty kokos. Jaký kominčok. Fuj, ešte babetka. A tu je nejaká žena. No dobre. Tu bude zase žltý dolárik, už to vidím. Aj pri minulej časti mi dali žltý dolárik. Tuto to bude opäť. No ja to neovplyvním, bohužiaľ. Tu máme nejakú reč. A volá čo s Bohom, že viem, čo som spravil. Blablabla, ideme. Prebijem si, ale najprv. Jej, za sto ladíte, hej! Doteraz bolo ticho a už ste opäť došli. Dáme si pauzičku na vaše odpovede. Opäť bola malá účasť. Minule som sa vás pýtal, že čo by ste robili, keby nikdy nespíte? Alebo niečo také. Johan LP žil by na 100%, keby nepotreboval spánok. Ušetril by 100 eur za mesiac, lebo by nemusel kupovať energeťáky. Veľa ľudí by ušetrilo na všeličom, ty vole. Keby, že nespíme. Fraj napísal, no šľak ma traf, ale aspoň by si mal o doma milióny zhliadnutí. Teda, že asi by som mal viac zhliadnutí na videách, pretože by ma sledoval asi non-stop. Asi takto si to myslel. Takže, malá účasť, nevadí, aspoň takto, ďakujem pekne. No a pokračujeme mi toto, čo je tu staré plachty, to čo je cement. Svetý cement nejaký. To bude baterka, jasná vec, že bude. Potrebujem ako soľ. Nie, ľudia. Ako vitamíny, to sme si už pri Alanovi Vejkovi povedali. Žiadna soľ, pretože príliš veľa soli, to by bolo zle nedobre. Vitamínov treba veľa. A zasa aj to, keď preženeme, všetko ho veľa škodí, tak vám poviem, no. Čo to, jaké right there? Čo je? Jakže si ma uvidel? Kúrnik, všetci ma vidíte, to čo je? Čo som v reality show Big Brother? Že tu sú skryté kamery? No. Nemám ani chvíľu súkromia. Toto čo je tu, jak sa, kde mám ísť teraz? Skočím dole a... Samovražda, čo, kde mám ísť? Je nejaký záchod? Senok mám ísť, senok idem, tu svieti svetlo. Hej, nie, sem nemám ísť, sakra, slepá ulička. Kurník, nechajte ma, ja sa nebudem otáčať ani. Fú, ale bežia za mnou riane. Teraz, jak by niekto vyskočil na mňa, tu je nejaký somár, choď preč. Nevieš liesť, to ťa neučili, shit, aj jeho to učili. Nie, choď, chlape, prosím ťa, hýbaj ďalej, neobzeraj sa. Vidím našťastie len kamene. Jaj, bože. Ty kokso. Skoro do mňa vidle napichli. Rýchlo, som vonku, opovaž ma chytiť za nohu. Rýchlo, ja sa bojím, že ma chytiť za nohu. Rýchlo, bež. Kam teraz? Hore. Yes. Interact. Jasné, hnilé dosky. Zachráňte ma, rýchlo. Rýchlo! Nice! Kam teraz? Kokso, riadne mi lepí dneska. To koľko ich je tam? Čo chcete odo mňa? Tu je postel, rád by som sa vyspal, ale... Rýchlo preč, senok, vykopni to! Nice! Dobre, rýchlo preč, otvor to. Sa dá ísť? Aj sem sa dá ísť, nice. Tu máme drevko trošku, aspoň chvíľu mám pokoj, yes! Sem sa dá ísť tiež, Nič tu nemáme, nejaký dokument. Máme dokumentík. Tu sa hovorí o nejakých autorských právach, že papier je vzácny a akékoľvek iné použitie bude znamenať kopírovanie nejakého gospelu, neviem čo, blablabla. Tak, sorry, už som to práve porušil, pretože som si to nasnímal.
Snad nebude vadiť, tu máme čo? Tu sa niekto hral s oskom, to čo tu mravčeky sú? Jej, mušky! Jaké 2D mušky, haha! Zober si bandáž určite. Zaujímavé to je akože, toto mestečko. Nikto sa tu so mnou nebaví. Ty si dúfam, že mŕtvy, dúfam, že sa neprebudíš. Tak sa mi to páči. Jej, aká gitárka, by som si zahral. Otvor dvíra, nice. No tu máme kostolík, alebo čo to je, škola? Alebo je tu tabula, no tak neviem. What the fuck? To čo som počul? Nejaké vrany, čo mi k tomu povieš? Ísť do neba. Bože, predtým ako zabili deti. Mal si ma milovať. A čo robím? What the hell? To na tabuli napísané, že mal si ma milovať. Aha, neboj sa, ideš do neba. No, pekná veta. Ukáž, nič si tu nepreštudujeme. Fíha. Nemá tu nejaký študent? Nejakú pálenku pod lavicou? Skontrolujeme to. Učiteľka. Iha. No, ty vyzeráš. Nič. Ukáž, čo si učila? Anglický slovník. Takže mali ste angličtinu. Maták, čauko, čau. Kurni, jak som prešiel. Tadiaľ to. Ukáž, a kadiaľ mám ísť teraz? Ľudia, oni ma tu uväznili. Pomoč. Počkaj, tu je dačo otvorené. Pekne, pekne. Dobre, ideme ešte hore na poschodie. Na chôrus, takzvaný. Nedýchoc, som sa lakol. Môžem ísť von oknom? Asi budem musieť ísť von oknom, veru. Ďalší papír. Že cieľ? Deti by sa nemali báť ich povinnosti, ale oslavovať to. Ako zaručený vchod do neba. Pamätaj si, nie je žiadna bolesť v nebi. Papa, akože otec ti dal život. Boh ti dal život a teda tvoj život je jeho. Nemal by si vedieť, že si nepriateľ sám sebe. Tvoj strach je nástrojom pre nepriateľa. A Boh vie najlepšie. Projekt. Nakresliť anielov. Sranda, čiže takéto náboženstvo detailné. Dobre, no. Ja vidím von okienkom a si! Prečo som zašuchol? Ale máme saving aspoň. Tak ja by som to tuto ľudia utol dneska, normálne takto by som to presekol. Ďalej budeme pokračovať, dneska toho bolo až. Normálne musím to predýchať. Ak sa vám videjko ľudia páčilo, určite dajte like, zazdieľajte kade tade, ja sa len poteším. Predaj triček v popise videjka ako vždy. Ak ešte nemáte odber, neváhajte a dajte ho. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu, dovtedy sa majte ľudia, užívajte život naplno. Ahoj. No konečne sa môžem poriadne napiť. Bez toho, aby ma niečo naplašilo.